Takže ahojte, dneska tu máme videjko o noci. Ahojte. Dobre, ideme na to. Dobre, ideme si kadrevo. Dobre, to nás to na takto, dobre, uličko. Daj mi tu mapu, prosím ťa. Ďakujem. Keď tak ju potom dám inde. Idem asi na BB6 pomaly. Že máme takúto čestku, revolver. Nepostavíme tu bejsku, akože, že by sme tu niečo stromov, lebo však tu sú dve veže vedľa seba. OK. No, počkaj, nie, dobre, to bude zbytočné. Budeme normálne bývať pri ohni. Dobre. A tu mi spír. Nemám. Mám 9 vecí v inventári. Jas. Ja ne. Koľko máš tých v inventári veci? 5. No. Tak ja mám vtedy viacej. Hej, ty. Padá mi rifleka a speed. Mám speed a rifleku. No, dobre. Sa netuším, odkiaľ máš rifleku, ale to je jedno. Zo silver čestky. Ono tam bola niečo? Hej. Musím do toho baráku. Ale keď nájdeš banku, tak mi aspoň polku banky nechaj, dobre? Dobre. Akože môžeš si dať nejaké zobrať, ale ja chcem nejaké, lebo však. Máme medkit. Ja nemám baterku a musím chodiť takto v stane. Dobre, tam je vulkan, tam nájdem teraz. No, dobre. Také. Potom medkit dám sem, takto. Dávať mapu, prípadne nájdeme. Ale akože to nevyzerá úplne. Na Minecrafte. Idem si zohnať nejaké papáni. Takže to raz idem. A teraz hore. Kde ste, lučikovia, veseli? Poď, raz. Reload. Tak, poď teraz. Dobre. To ste nikto nevidel. To treba dať do ohňa alebo do kazy, do tohto. Čo chceš, oheň alebo to druhé? Tak nerozumel som ti seka, no? Mám hodiť do ohňa? Ne. Prečo to? Však jak by som ho zabila s týmto, tak toto. Aha. Máte hodit toto? Nezabíjaj ich. Ja ti hovorím, nezabíjaj ich. OK, iba jedného som odstrelil.
Ono to neskape. Mám ich zabiť? Mám ich zabij ich. Ja ich namotám na seba. Dobre, počkaj. Iba tu nás si mi to poradím. A teraz počkaj. Si moc ďaleko. OK. Ježišmarja, dobre, choď sem hore radšej, lebo nezdá sa mi ich trafiť. Je to strašne pomalé totiž. Počkaj, ja som mu nechcel trafiť hlavu. Zarandecko. Čo je za Česko? Vyplatí sa to vlastne ukladať táto Česko. Neviem, tu máš revolver, hej. Revolver? No. Už mám revolver a rifleku. Keby si bol mŕtvý, tak ti povie, nech sa zase napapáš revolveru, jak minule. To si užíval, že? Pani revolveru. Dida, mám dať do zotičky alebo do ohňa? Čo? No mám oheň, drevo. Drevo daj do dretičky. Asi vylepším na úplne. Lebo daj to do dretičky, lebo ja nosím toto do ohňa. Aj tu na decko, myslím. Ok. Tak my ideme sa netrápiť na zrie noc. Tak tu vlastne už prenocujeme, že? Mhm. Možno neskôr. Počkej. No, Dobre, máš jedlo, keby si bol hladný. to bolo dobre, že ja som ti nahral a ty si iba že bang. Dobre, zoberiem si tieto veci. Mám bandáž. Dobre. To sa nedá zobrať? Tu mám... No, dobre, to. Že potom ukážem mi. Dobre, takže... Dobre. Ok, padol mi lepšie. Je tu ostavím. Konečne sa to nedá zobrať do svojej písky. By som využil. Máme schovatú bandáž za mapou. Prečo za mapou dajú ten na ten crafting table? A ja chcem vám niečo nájsť. Stane. Potrebujem Bunnyho nohu. Musíme preskúmovať viac novú mapu. Z hôr. Armor. Teraz môžem aj tu nás spírom. Žiadna noha? Preskúmavam mapu, ale je to strašne toto. Ja už som zabila asi tak 5 zajacov a žiadna bunny fotka. Akože to je fakt, že ty ani nechceš. Á, tu je už zabitý zajac. Je tam bunny foodka? Preskúmavam mapu. A
do... Je noc? No je noc. Letím domov. Beriem železo. Ber tu mapu tam inde. Tu ti všetky materiály ti to povedom. Dávame drevo, alebo... Počkaj, teraz neviem. Dávam drevo do ohňa, alebo do drtičky. Do crafting benchu. Mohli by sme vylepšiť mapu. No, Či crafting bench. ja teraz na to nemám čas, lebo tu má opravovať našu bejsku. Tak som. Table, ten položím zatiaľ sem. Alebo počkaj, mám taký nápad. Že cez deň tu na nič nekrafti, iba to tam dávaj a potom cez noc budeme toto kraftiť a všetko. A chceš, dávame lepšiu crafting bench? Počkaj. No, môžeš. Čo ideme všetko postavať? Drogpot, woodbed. Zatiaľ potrebujeme ten krokpot iba. Potom možno tak radar, ale ten radar je podľa mňa niečo mučí. No. Dobre, takže toto video bude na dve časti, takže bude prvá. Čaute.